Ahojte, moje meno je Jaja a som členkou internetového obchodu ABC Zoo. Teraz si momentálne predstavíme klietku Tommy 102 Deluxe, ktorá je určená pre zajace a pre morčatá. A pozrime sa na jej výhody, na jej časti a na záver si ju poskladáme. No čo Tommy, ideme na to? Tak, na začiatok si povedzme, aké má Tommy 102 Deluxe rozmery. Sú to dĺžka 102 cm, šírka 53 cm a výška 46 cm. Rozostupy medzi mriežkami sú 2 cm. Ako som už spomínala na začiatku, veľkou výhodou tejto klietky sú poistné zámky, ktoré sa nachádzajú na vrchných dvierkach a bočných dvierkach, vďaka ktorým vieme klietku jednoducho zabezpečiť. Ďalšou výhodou tejto klietky je vnútorná mriežka, ktorá zabezpečí padanie špinavej podstielky do zásuvných šuflíkov. Tieto šuflíky vám zabezpečia rýchle a komfortné vyčistenie podstielky. Ďalej poďme sa pozrieť na jej časti, ktoré sú súčasťou balenia a zároveň si ju aj poskladáme. Plastová plošina, krmitko, napájačka seník, plastová spona, rohové uchytky, plastový diel a poistné zámky. So všetkými časťami sme sa už oboznámili a nastal čas poskladať klietku. Ako prvé, čo spravíme, musíme si poskladať najdôležitejšiu súčasť klietky a to je mriežka. Na jej poskladanie použijeme rohové uchytky. Vezmeme si prvú bočnú stranu mriežky a rohový uchytok prichytíme o koniec mriežky. Potrebujete počuť zaklapnutie. Presne. Vezmete bočnú a pripevnite. Trošku si to nadvihnite a pekne vám to sadne. Tak, to je ten správny zvuk, ktorý potrebujeme počuť. A presne takýmto štýlom poskladáme aj zvyšok mriežky. Pevne verím, že prsty máte všetky. Nemyslíte si, aj mne to kúsok trvalo, kým som to pochopila. A keď už máte všetky uchytky na svojom mieste, je potrebné preklopiť najprv klietku a vložiť mriežku do plastovej vaničky. Tak. Vidíte, zvládne to aj žena. Teraz si prichytíme mriežku o plastovú vaničku plastovou sponou, ktorá musí vám zapasovať do mriežky. Tak, a prichytíte to. Ďalším krokom je prichytenie plastovej plošiny o mriežku. Krmítko. Napájačku. Seník. Poistné úchytky. To isté spravíme aj na vrchných dvierkach. A na záver uložíme plastový diel. Hotovo. Posledná vec, ktorú by som rada podotkla, je tá, že k tejto klietke si môžete dokúpiť aj praktické kolieska, ktoré nie sú súčasťou balenia, ale nájdete ich na našej webovej stránke www.abczo.sk, takisto ako aj všetky potrebné informácie. Ak by ste mali akékoľvek otázky, neváhajte mi ich písať dole do komentárov a ja vám na ne veľmi rada zodpoviem. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a vidíme sa pri ďalších videách. Ahojte!